Dobrý deň. Dobrý deň. Vítame vás pri videorecenzii, kde budeme predstavovať multifunkčné atramentové zariadenie od spoločnosti Brazil. Toto zariadenie, ako som povedal, funguje na atramentovej báze. Podstatné je, že napriek tomu, že je takéto kompaktné, tak dokáže tlačiť na takéto veľké A3 formáty. Mišo ju testoval. Tak to obvykle býva u nás. Áno, takže ten nám povie ďaleko viacej. Viem o tom, že je to moderná tlačiareň, ktorá dokáže tlačiť úsporne, má prepojenie s smartfónami, dokáže tlačiť z cloudu a podobne, takže tak si nám povedal detaily. Takže je to moderná tlačiareň, vyzerá dobre. Nejaká tá výhoda toho je, že teda máme tu podporu formátu A3, ale samozrejme aj A4. Ako sa tam tá A3 zmestí? No. Tá A3 musí ísť dozadu, keďže jej kratšia strana je zároveň strana dlhšia pri formáte A4, takže toto je podávač na jednu stranu. Tak. A toto je vlastne, to je vzadu podávač a vpredu je podávač potom na formát A4, ale ten je naopak, nie je klasicky vložený. Čo sa týka nejakých technických parametrov, tak rozlíšenie je až 6000 na 1200, takže to je aj na fotky dobré. Hlava tlačová používa klasicky 4 atramenty. Výhodou je, že sa dajú použiť dve veľkosti, čiže klasicky nejakých 600 strán, ten menší, a 1200, to sú tie veľkokapacitné náplne. Myslím, že tam máme náplne, to sú asi tie standardné? Toto sú už veľkokapacitné. Ono je to aj na tom čiernom potom vidno, že on je taký väčší. A zaujímavé je aj ovládanie. Ovláda sa to zariadenie na takom výklopnom paneli. Displej je dotykový. A vlastne všetko sa tam dá nastaviť. Wi-Fi sieť, parametre tlače, kopírovania, skenovania. K tomuto zariadeniu ani nie je treba počítač. Preto je to napojené na cloudové služby. Dá sa to prepojiť s Google Print. S Evernoteom sa to dá prepojiť. Takže takéto vecičky tam všetky fungujú. Aj s Dropboxom. Tak. A tiež je tu asi multifunkčný podávač, dá sa? No, je to taká zaujímavosť. Ono ani nie je ten podávač, ale že tu vôbec je, lebo sú modely, kde to už výrobca nejako nedáva, ale tu je výhoda, že teda do tých 20 strán je tu ešte aj podávač. Takže veľmi dobré na nejakú digitalizáciu hromadnú. No a tá hromadná strana je celkom rovná, takže zároveň to môže slúžiť ako nejaký úložný priestor na papíre, alebo niečo. Alebo na kvetinač, tak. Dobre, ten displej teda je farebný, hej? Je to farebný, dotykový. A je veľmi dobre urobené to ovládanie tým, že tie prvky sú dostatočne veľké, takže... A dokonca aj tá klávesnica už je tak vymyslená, aby aj nejaké zložitejšie heslo nebol problém tam do tej siete Wi-Fi zadať, aby sa s tým dalo naozaj seriózne pracovať. Dobre, povedal si o tom prepojení na cloudy, ako je to v prípade mobilných zariadení, aké operačné systémy podporuje? No, tak toto je tiež jedna z vecí, ktorú ostatní výrobcovia nejako opomínajú. Tu sú podporované až 3 platformy, takže klasicky Apple iOS, Android a potom Windows Phone. Takže povinná jazda plus Windows Phone. Tak. Myslím, že tu máš taký USB kľúč, z ktorého budeme môcť tlačiť, tak z toho predpokladám, že má aj pripojenie na takéto zariadenia. Čiže v prednej časti sú potom vstupy na pamäťové karty, klasicky na Secure Digital a Memory Stick Pro Duo. A potom USB port. Z toho USB portu je možné tlačiť obrázky, ale aj PDF dokumenty pre vás? Tam, áno, to sa dá vytlačiť a zároveň vieme na ten USB kľúč aj na tie karty potom ukladať buď skeny vo formáte PDF, alebo v obrazových formátoch. Výborne. Tlačil si fotografie z toho? Tlačil a tá kvalita? Perfektná. Dobre, hej. A čo sa týka toho návrhového režimu, lebo ten býva taký obyčajne len taký, povedzme, tie výsledky sú také slabúčké, ako je to v tomto prípade? No, tu je ten návrhový režim trošku iný, lebo výrobca sa viac ústredil ani nie na to, aby použil menej atramentu, ale odstránil prvky, ktoré reálne tam človek nepotrebuje. To znamená, že ak ja tlačím v návrhovom režime nejaký graf a má nejaké pozadie, tak to pozadie je odstránené. Mm-hmm. Je naozaj je kompletne preč a to isté sa potom deje nielen u nejakých grafoch, ale aj u clipartoch a takejto doplnkovej grafiky. To je aj súčasť potom toho skenera, ktorý má rozlíšenie 2400x2400 bodov s tým, že ja keď niečo skenujem na plochom skeneri, tak ja môžem priamo na tomto displeji vybrať trojstupňovú intenzitu toho, ako moc chcem odstrániť tie pozadia. A to je zase dobré na skenovanie nejakého textu, keď nepotrebujem tam tú podkladovú grafiku. Tu potom aj vidíme prepojenie na USB, aspoň z mojej strany to vidno, a takisto aj na Ethernet. Tak, je to skryté. Drôtovú sieť. A takisto je tu asi, vidím, že podpora na telefónnu linku, takže je tam fax. Je tam fax, hej. Dobre.
Čo sa týka tých náplní, tak vidím, že sú v tejto prednej časti. Ako je to s výmenou? Čo vlastne potrebujem urobiť? Treba odklopiť ten predný panel a klasicky sú tu také zarážky. Mhm. Čiže vlastne len zasunúť. Toto sú veľkosti štandardné, alebo? Toto sú tiež veľkokapacitné. Veľkokapacitné, dobre. Tie štandardné sú menšie aj rozmerovo? Nie. Ide o to len, ako sú naplnené. To znamená, treba pozrieť to označenie. Áno, ale veľkokapacitná sa pozná aj podľa toho, že má nápis XL. XL, to áno, je také. Áno. Čo sa týka vstupných a výstupných zásobníkov, takže viem, že toto je teda ten vstupný podobný, to je len pre ten A3 formát. Dá sa to nastaviť aj na menší formát, ale je to len na jeden kus papiera. No, na jeden list, takže... Jednorázový a potom zásobníky ďalšie sú ukryté proti... A ďalšie sú v prednej časti. A ten je takto. Čiže papier sa dáva touto stranou a nie je to ten klasický systém. Akú má kapacitu? No, tento vstupný má kapacitu 150 listov. A na výstup sa zmestí 50. 50. Asi si meral nejaké rýchlosti tlače, čo sa týka takej klasickej štandardnej a kancelárskej tlače? Tak je to, že výrobca uvádza tých 35 strán v čierno-bielom režime, 27 vo farebnom, ale ono je veľmi závislé podľa toho, že čo sa tlačí a či je tam potom nejaký režim toho odstraňovania pozadia. No, vyšlo to tak, že 25 strán nášho štandardného dokumentu na testovanie bolo vytlačených za niečo viac ako 5 minút. Mm-hmm. Takže nie je to nejaký rýchlik, ale je to multifunkcia, ktorá má vlastne všetko. Takže myslím, že tá rýchlosť to bude asi ten druhoradý parameter. Môžeme teraz skúsiť vytlačiť nejaké fotografie alebo niečo? Kľudne môžeme. Nemáme tu počítač, ale to vôbec nevadí. Takže to si vravil, že to máme jednak tu. Vidím, že sme na Wi-Fi-ne, tu to vidno. Na tom sme pripojení na sieť, hej. Takže môžeme treba z nejakého mobilného zariadenia vytlačiť, alebo môžeme teda tlačiť z toho USB kľúča, aby sme videli, aká je tá kvalita tlače. Takže skúsme zatiaľ vytlačiť nejaké obrážťoky. No, takže môžeme. Tak, načíta. Tam, že načíta, takže vyberieme, teda, že chceme fotky, zvolíme si fotografie. Môžeme vytlačiť klasicky potom fotky také, ktoré si vyberieme, alebo na jeden list papiera index. Jasne, fotografií, viacero. Takže sa viacero vytlačí v náhľade. Maličkých thumbnailov. Taká zaujímavosť je ešte, že ten panel, ktorý má ovládacie prvky, tak má dotykové potom tlačidla. Tie sa rozsvietia, ale až keď sú potrebné, takže ono ich ani nie je vidieť. Teraz si zadal povel na tlač, teraz tam môžeš vybrať, teda, že koľko strán, akého formátu, či je to čierno-biele farebné, tak? Tak, to všetko sa tam dá vybrať. Čo sa zobrazuje na tom displeji v takej normálnej situácii, že netlačí to tlačiareň? Je tam nejaký... Je tam dátum. Je tam čas, to či sme pripojení k tej Wi-Fi sieti. Čo je ešte taká špeciálna vec, sú tam skratky. Je niekoľko obrazoviek, je to podobne ako pri inteligentných telefónoch, takže môžeme sa medzi nimi posúvať. A keď máme nejakú funkciu, napríklad, že chcem naskenovať do PDF-ka, ale nechcem to na tých 200 dpi štandardne, chcem 600, a chcem nejaké špeciálne úpravy, tak ja to nemusím potom za každým, keď príde niekto iný a prehodí tie nastavenia, tak ja to nemusím meniť. Ja jednoducho si to potom uložím ako skratku. Ono to ponúka takú voľbu a na displeji sa mi zobrazí tlačítko a to už je moja skratka vytvorená. To je dosť užitočné. No, už je vidno časť fotografie. Jasne. Perfektne. Takže fotografia je vytlačená. Ukážem aj na kameru, ako to vyzerá. Takže toto je... Tlač to dobre. Do zariadenia v Braze, nepovedali sme to označenie, takže ja to teraz poviem, je to MFC J4510D2TV. Pomerne rozkomplikovaný názov. No, tak to je klasický, teda duplex a Wi-Fi. Duplex a Wi-Fi a J4510 bude asi teda označenie. Tak, to je to hlavné. Tohto zariadenia. Teraz hovorí, že by sme mohli vytlačiť aj na nejaký iný formát, vieme to tak naškalovať? Môžeme, jasne. Takže ja skúsim ten... Vyberieme. Ten A3-kový, no to mňa tak najviacej láka z tohoto. Ako by to teda zafungovalo, takže som vložil. A? Tak a môžeme začať. Áno, tak naozaj to vsunulo trocha. Ten papier sa najprv pozrie, dostatočne sa prichytí. A dochádza k tlači.
Ako je to s hospodárnosťou tlače? To znamená, koľko tak zvyknú stáť také vytlačenie jednej strany mono? A... Nejakých 2,6 centov v čierno-bielej verzii a nad 5 centov pri farbe. 5 centov pri farbe. Toto sú dobré výsledky, takže to je fajn. Dobre. Aká je cena tej tlačiarne, pamätáš si? 179 eur. 179 eur. No tak dobre. Takže zaujímavé zariadenie. Ešte by sme teda skúsili to potom a naznačíme to, ako sa to tlačí z zariadenia z Windows Phone, lebo to nemáme často, že by naozaj tak... To je nezvyklé, to je pravda. Treba tam stiahnuť nejakú aplikáciu? Treba stiahnuť aplikáciu a... Je to, zadarmo, je zadarmo, je to Brother iPrint and Scan. No, čiže ona na diaľku vie potom aj skenovať. Môžem si naskenovať do mobilného telefónu. Hej. Môžem tlačiť fotografie, ktoré mám vo vnútri. Priamo z telefónu, alebo môžem dať príkaz na tlač niečoho, čo idem práve odfotiť, alebo čo práve odfotím, takže nemusím mať. Nejaké dokumenty tlačiť? Je to na fotky robené. Na fotky. Tak. Takže, toto je výsledok tlače na formát A3, na obyčajný papier a takto vyzerala fotografia. Toto je, čo sa týka kvality fotografie, takže toto je pre mňa dôkaz, že to naozaj vie tlačiť na formát A3. Videli sme, že existuje rozhranie pre Microsoft Windows Phone, ale skúsime to s Androidom, keďže to je taký najpoužívanejší operačný systém na Slovensku, takže nejaké tak. Fotografie máš, takže ako sa potom pracuje s tým? Takže cez rozhranie toho programu si vyberiem fotku, ktorú chcem tlačiť a nastavím si klasicky teda veľkosť papiera, počet kópií a typ papiera. Je tu nastavenie medzi leskrým a obyčajným papierom. A tlačiareň, tá bola nájdená hneď, respektíve to multifunkčné zariadenie s tým, že opäť sa dá potom použiť aj ako skener. Tá jedna aplikácia umožní naadresovať viacej zariadení, keby ich mal niekto v sieti. Môžem dať tlačiť tak a už sa prenáša. Dobre, tam vidíme aj ten postupný ukazovateľ toho, tak. Ako vlastne prechádza, ako prechádzajú dáta bezdrôtovo medzi mobilným zariadením a multifunkčným zariadením a ako vidíte, tlač bola spustená. Tlačíme opäť na ten papier špeciálny. Na špeciálny 10x15. A je to fotka, ktorú si pred chvíľou urobil, takže tak. Je to také autentické. Tak, v tomto prípade ale som videl tam medzi tými voľbami, že môžeš tlačiť aj dokumenty. Áno, ale to je umožnené takto. Z displeja sa dajú tlačiť dokumenty, to je bežná vec. Na Androide potom môžeme tlačiť dokumenty, alebo webové stránky, alebo e-maily si vytlačiť. No a samozrejme to skenovanie potom. Čiže to, čo naskenujeme, tu sa nám dá do pamäti telefónu. Dobre, ale na tom Windows Phone tam to nebolo? Tam je napojenie na SkyDrive, ale na tom Androide je to lepšie. A máme. Takže, tu je výsledok. No, kvalita by bola lepšia, keby sme mali lepší foťák. Foťák, áno. V tomto prípade je to dané tým fotoaparátom. Ale v našom prípade sme chceli overiť to, že teda ako to funguje tam pre tom bezdrôtové pripojenie. Fajn, takže pripojenie je overené jednak na mobilnom zariadení Android a takisto na Windows Phone, na Apple si to asi neskúšam, ale veríme, že to asi pôjde. Snáď áno. Dobre, takže videli ste spolu s nami, že toto zariadenie napriek tým kompaktným rozmerom dokáže naozaj tlačiť na formát A3. Videli ste aj takisto prepojenie s viacerými mobilnými zariadeniami a celá táto tlačiareň dokáže pracovať s internetom. Celkové tvoje hodnotenie, Mišo, je asi aké? Veľmi pozitívne. Ja mám z tohto zariadenia veľmi dobrý pocit. Funguje to. Tá A3 je perfektná, to musím uznať. A to ovládanie na displeji je tiež super. Ďakujeme pekne za sledovanie tohto videa a tešíme sa na budúce. Dovidenia. Dovidenia.